Já jsem v pískovně, jo. Nikdo sa nedostane do nebíčka, iba do pekla. Jo, nikdo se nedostane do nebičky, no. Vidíte, doplňujú si železo na warp doly. Kecajú. Až tak sa nič nebude. Čo sa... Jenom na VAR pískovně zemi je zajímavý, že jsou tu 4 druhy písku. Jedný prebuzderán. 2 normální. A tak je to možné. Seklo mi to. 2 normální. A 2 díl. No. Hej, tebe to seklo? Ne. Nie, aj ty vole. To neodpovídá. Co? To musím potom vystrihnúť. Haló. Mi sa vypol celý Minecraft. No, čau, opravím sa za to, že to tak, akože to povedať, strihol som, lebo umylem vypadal internet, ale už pokračujeme. Tak, ideme na warp Nidor, sme boli, to je to peklo, tam sa dostanete. A keď budete samozrejme mŕtvi, aj to. A ideme na warp pískovna, tam nás čaká už, ne, tento Gemenigus. To je jeho obľúbená časť. Poď sem. Jsem tu, jo. On je hore. Aha. Vidíte ufacecké? Někdo se k nám přidal. Nejaký kamoš, poďme za ním. Pozdravíme ho. Tady to je. Pozrite, vidíte? Tí warp doly, čo mi ukazovali, sa teraz doplňajú. Tady sa to nikdy nedoplní, toto je nádherné. A serem na to. Tak tady sú také 4 nádoby, prvá pre G, druhé pre buzerantu. Čo to je to isté, ale viete, tady to je iné. Tady pre lesby a tady pre heteráču. Heteráču, vidíte, najmenej. Má jeden tam. Tak tady Sexuálny. Ještě hektar sexuálny. Ako môžete vidieť. Přiznej se, že si homo už. Ty vole, že sa neodpustí. Vidíte, tento je akože, očividne tento je tiež gay, co leží po tom rebríku. Vidíte? Jaký pekný gay. Vidíte? Ja tam potom nejsem. Iba čo sa dostanú z podkusu. Ja tam nejsem. Ja som omel spadal. My tam nejsme, protože se nedotýkáme ani zdi, ani podlahy. Ja som spadal za lesbama. Nevadí. Tak tady ťažia normálni ľudia. Dobre, poďme naspäť. Warp. Dobre, tady je warp zdarma, to je... A ideme tam, aj keď je kúštek hneď za nama, ja som lenivý. Tady máte zdarma toť, máme zdarma toto máme zdarma, všetko toto máte zdarma. Môžete brať po 10 iba tam dáva, tak zoberiem si napríklad trochu chleba. Ja budu čekať na Barcelona. Toto je presne pre Minecrafty, pre tých, čo hrajú Minecraft a sú bezdomovci, to pre nich. To iba oni berú. Keď vidíte niekoho s jabkem alebo s týmto, tak to je určite bezdomovci. Toto je niečo. Nejaké hovadiny. Vždycky to boli hovadiny a vždycky to budú hovadiny. Dobre. Toto je warp admins. To tam nie je na tej cedulke, ale ani tam nebudú. Toto sú všetci títo, čo tady robia. Tento neplnúte, to si nevšimajte, to sa mal byť ja, len to je pomýlil sa to. To bude v tém. Toto je debil. Tento je pekný, muchačka. Mumačka a ten, co poznám. Tento je tiež dobrý, to mám rád. Toto je pekná, to je dobrý. A to je najlepší admin, poďme sa pokloníme. Poď sa pomodliť pred Trexanim. No, dobre. A toto je taký jebný, toho nepoznám. Majiteľ. Dobre, poďme naspäť do warpy. Dobre. Tak sme skončili warp shop, warp parcely, warp výhody, warp zdarma, výhody. A to sú, tu máte to VIP a výhody, to je to isté. Poďme na parcely. Dobre, tak tady má byť aj tento, ne? Je tu, nejaký PlayStation. Toto nič, sa ma nemusí zaujímať, pokiaľ nie ste VIP a extra VIP, to je keď sa dostanete, to ukážem potom. Tak, keď si chcete kúpiť nejaký pekný pozemok, na ktorý vás všetci budú báť, dajme tomu, tak dobre. Napíšite plotme auto, to aj dá na ten pozemok samozrejme. Aj ty niečo hovor, nebuď ticho. To vás dá na ten pozemok. Co? Nič. Já nevím, co ti mám říkat, ty všechno říkáš sám a mě nenecháš říct ani tak jednu dobre, větu. povedz si o tých parcelách ty teraz. Poď sem a povedz o tých parcelách. Mám to Co? Čak ja nevím, o tých stav. Vidíte, toto je veru. No do toho. Já jsem
No hovor niečo o No, tom. já jsem tady... Ťa potom... Tak jo. Vidíte, já tady skáču a lítám. No, No jo, tak. Tady je třetí sedule, koukej na ní. Tady. tady no. Vidíš jí, jak je krásná. No, tak tady tím. Dobre, ja to Ja radšej nemôžu. vysvetlím, lebo sa nám sa nedotrebe. Poďme auto si, akože kúpite nejaký pozemek, to vás tam, ja som plný Slovak, pozemok, ten vás tam akože premiestní rovno vás a je to vaše. Dostanete sa, napíšete plotme home, a keď chce VIP, extra VIP a také hovadiny, extra VIP máte 3 pozemky a VIP máte 2. Tak, takto sa dostanete na ten druhý, napíšete, pozvem ukážem. To bude tiež niekde dole, aby to niekto nepochopil. Nechceš tady bydlet? To je debil. Dobre, keď si nejako pridá, napíšete toto, plotme ADD. Neviem, či myslím, že to napíšem a napíšeme. Uvidíme. Neviem, či to bude napísané. Necháte sa prekvapiť. Plotme celé jar, vymažeš pozemok. Neviem, či to funguje. Som to ešte neskúšal. Time. Funguje. Pozrite, to môžete akože zmeniť. Akože deň na noc, napíšete daj. Je venku noc, tak bude dáme, daj a už je deň. Ale to má zadarmo. Normálne to stojí 500 money. A repair, akože chcete niečo opraviť. Ja neviem, čo opraviť. A stojí to až 10 000. To sa vám neoplatí. To radšej dajte mne, ja som kováčik. Nebo mne. Čiže, dobre, tak ideme tam na plotme. Plotme home, môj dom a on sa na mňa portne určite. Za chvíľku, keď poviem štart sa portneš. 2. Ja mám druhý dom. Poďme na ten druhý. Tady nič postavené není. Môj kamoš to postavil tú fontánu. Poď sem. Dobre, tak on je tady, niekde tu letá, ja ho nevidím. Keď chcete niekoho príde, nejakého kamoša, tak dáte plotme. Píšem dobre. Plotme ADD 22 a jeho meno. On už tu je, tak napíšem niekoho druhého. Dáme napríklad Ne, dáme nikotín. Náš dobrý nikotín. Vážně nevíš, kde jsem? Nikotín. Tak povolíme nikotín. Tak môžete povoliť. To je tá moje krásná fontána. Samozrejme tam nepíšte nikotín, napíšte tam niekoho meno, koho tak chcete prijať. Dobre, tak. Koukejte na krásnou. Hele, nikdo vám tak krásnou fontánu nepostaví, kromě mě. Dobre mu tak. Dobre, poďme dál na Warpy. Som unavený. Tak, potom na Warpy. Dobre, tak Warp Parcel, dáme boli. Warp Info. Ok, čo je? To by vlastne tady... To jsou informace, prosím tě. Informácie, nás poďme do informácií, to hovadí. Dobre, Warp PvP, tam sa bojím ísť. Warp XP, toto je, môžeme ísť kúknúť, však nič tam nestane. Je tam všechno zadarmo. No je to zadarmo, ale počúvaj, ja tam takú hovadinu, že ak tam idem, myslím, že to, ja tak 10 minút mám všetky XPčka a potom sa mi všetky minút zrazu. To asi vám ne, ale mňa áno. Ja som VIP. Neviem, no, ja to myslím ako, že som reálne VIP. Dobre, tak vidíte, pribúdajú, hore pravo XP, EXP. O, je to na nič. Ale však čo ne. Kto by nechcel. Dobre, tak ideme ešte tam, pokiaľ tam niečo je. Čo? Počkaj, no dobre. EXP sme boli, ešte dáme Warp Minecraft. Dobre, tak za chvíľku to teraz takto, ako mám povedať, sekne chvíľku, lebo máme chvíľku pauzu, tak no čaute, tak vôbec ešte tak prestávka, to seklo chvíľku, ale ideme pokračovať, lebo tak. Niečo sa chcel opýtať. Informácie, tady, to je to, informácia. Čo bol to Warp Info. Toto je akože web, na tento server, ten bude napísaný v popisu dole. Facebook, ten nebudem písať, ten si teraz zapamätajte. Takto, vidíte. Dobre. Toto neviem čo je, to neriešime. Rezidencie, to som vám ukazoval, toto je hovadina. Počkaj, čo to vlastne je? Pridáš si hráče. To je jedno. Aha, práci, keď si chcete dať prácu, to môžeme teraz napísať do popisu, áno, bude, aj tí peniaze, ak sa posúdajú, to dáme do popisu. No dobre, tak ešte posledný warp napíšem a potom už musíme končiť. Prečo? Preto. Dobre, tak toto je môj warp, ja som tu píšený. Ja mám taký pekný warpík. Dobre, toto je všetko moje. Warp škola. Keď ma neveríte, môžem búrať.
Aj škola je moja, aj škola, ale tam sa mi nechce chodiť. Warp škola, keď chcete pozrieť, chodte. A tento hrad je môj, že pekný. Dobre, tak tady taký menšie tiež zhrnutie informácií. Ten teleport je nefunkčný, ani to neskúšajte. To je akože realitka, keď si chcete nájsť prácu. Ja vám vybavím, sem hoďte. To skontrolujeme, porad. Ty vole! A kto tu hodil diamanty? To sú debili. Tak jasné, že to nepôjde. Si udělal. Niekto mi hodil diamanty. Serem na to. Dobre, tak shop, máme tu aj shop, ale ten je nefunkčný samozrejme. Dobre, informácie o reskách máme tam. Extra VIP, ten je nefunkčný. Jo, tam sú iba výhody samozrejme. Pravidlá na tento crafte, tam máte tiež. Aj požičky robíme, požičky, všetko máme. Na ten, čo som chcel tady ukázať vlastne. Skleróza. Dobre, tak toto asi by bolo už všetko. Tak dobre, pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, pokiaľ ne, vypadnite od kompu. A pokiaľ sa vám páčilo, tak dajte odberať. Fakt budem pičný, strašne rád. Dobre, tak čaute. Rozlúčame. Čau. Čau.